Tak pekný dobrý deň do Čieha na Slovensko. Kde sa opäť nachádzame, Agrom, povedz? V Prešove. Nachádzame sa v Prešove a... No. A čo máme za sebou? Máme za sebou vlastne jazdu z hotela Places s posádkou číslo 2. Takže sme došli a všetko prebiehalo podľa plánu. A dneska tým, že my sme skôr došli do cieľa, tak by sme mohli byť aj posádka 1, posádka 2 je ešte na ceste v tomto prípade. No a máme tu ešte takú utešenú spoluvýherkyňu, ktorá vymenila Zuzku, lebo máme takéto video, keď sme sa pohýnali, tak to je upresne, že o koho sa jedná. Aj keď my sme to už hovorili na hoteli, ale možno aj teraz. To je moja babka Anna. Dobrý deň, babičko. Dobrý deň, dobrý deň. No a ako ste boli celkovo spokojní, ešte môžete zhrnúť záverečné slova, alebo potom sa už rozlúčime. Všetko OK? Áno, bola som veľmi spokojná, všetko OK. Ste veľmi zlatí, užila som si. Ja to isté. Ďakujem no, veľmi pekne. Tak ďakujem aj ja veľmi pekne za príjemnú jazdu. Tu sme mali ešte, aha, tu je takýto schovaný, ja ho ukážem, môj syn, alias Nikotíny, že? Ja ho ukazujem len preto, lebo tu 19-roční mladenci prebrali nejaké business plány cestou, tak sme zistili, že majú spoločné mnohé smerovania, čo ma veľmi teší. No a ďakujem ešte raz veľmi pekne, že ste sa teda Agrom v tomto prípade, že ty si sa zapojil. Ďakujem. A že sme vás teda mohli spoznať a budeme sa tešiť zase na stretnutie niekedy. Tam treba tam dať prechod. Ako keď prišli, treba dať prechod, že on zo Zuzko. Dáme. A že pobyt na Placey bol náročný. Aj sa tam zostal. Nie, omladá. Pozri, to je najkrajšia, najmladšia babička. Alebo naopak, to daj preste, že išla. Dobre, tak sa držte. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme aj my.